Ahoj priatelia, nedávno som pre vás robila video Uvoľniť smútok sa oplatí s názornou ukážkou z techniky EFT a dnes, pozrúc do knižničky, som našla túto knižku, ktorú som neodolala a rozhodla som sa, že vám ju ukážem, lebo tí, ktorých technika zaujala, v tejto knihe nájdu nielen k technike EFT praktické návody a informácie, ale nájdu tam aj podrobné vysvetlenie, ako v nás, v tých našich energetických telách a aj v našom fyzickom tele vznikajú problémy, vlastne aj psychickom. Ako si tie naše nespracované traumy, a traumami nazvíme všetko, čo v danom momente, keď nám to do života prišlo, sme nevedeli, nedokázali, alebo aj nebolo nám umožnené spracovať a prejsť cez to. Zoberte si len také malé dieťa. Ten rodič to myslí dobre, keď dieťa napríklad spadne, udre sa a príde s veľkým plačom. Väčšinou rodič v dobrom úmysle sa snaží to dieťa chytro utišiť a preladiť ho na niečo iné. Ukáže mu hračku, alebo že ide psík, alebo čokoľvek, len aby odpútal pozornosť toho dieťaťa od toho teda plača, od toho bolavého kolienka. No ale vlastne tým, že tomu dieťaťu nedal akoby vážnosť tej emócii, že mu nepriznal mu to, naopak v snahe naozaj to dieťatko, aby sa netrápilo, ho z toho ťaha chytro preč. Není to celkom najlepšie. Potom takisto, keď sme starší, chlapci neplačú, nepláč, nefňukaj. No a čo dieťa chce? Dieťa chce, aby ho jeho rodič ľúbil. No čo urobí? Snaží sa chovať tak, aby to ten rodič bol s ním spokojný. Tak teda ten plač sa potlačí. A potom neskôr, ako stárneme, prídu prvé lásky, prvé sklamania, prvé plače. Ale ani tie, koľko razy si nedovolíme vyplakať, nahodíme fasádu a tvárime sa aj pred priateľmi, aj pred rodičmi, že teda nám je to jedno. Alebo že nás to už prešlo a sami to nejako v sebe zatláčame. Neskôr prídu vážnejšie veci do života. A aj tie sme nútení zatlačiť, lebo sme v pracovnom rytme a nejako není veľmi priestor prejavovať tam našu bolesť a naše emócie. A takto sa to nabaluje v nás. Nabaluje ako taká snehová guľa. Zatlačíme, šup do pandory, šup, niekde sa nám to uloží ako bolavé tlačítko v našom tele. Možno vo fasciách, možno niekde v orgáne niektorom. A máme potom neskôr, telo napíše účet, máme neskôr rôzne problémy, ktoré si koľko razy nevieme ani vysvetliť. Alebo len taká drobnosť v psychike, že nás niečo rozlútostí, niečo nás nahnevá a s rozumným zvážením nebola adekvátna naša reakcia. No nie, k tej udalosti nebola adekvátna, ale k tomu, čo my nazbierané máme a čo vytrčilo tie rožky, tak to je už potom iná káva. Lebo táto udalosť len zobudila udalosti v Pandore a hup, vybuchla celá sopka a my sme vyleteli, že sa sami sebe čudujeme, kde sa v nás nabral taký hniev. Veď my predsa taký nie sme. No, kde sa nabral? Spieral sa celé roky a teraz vybuchol. Tak pokiaľ chcete na túto tému a hlavne, ako s tým pracovať a ako sa to snažiť zo seba dostať a neškodiť si ďalších x rokov, myslím, že táto knižka bude dobrá. Za mňa
jak som ju teraz narýchlo otvorila, videla som, že tam mám popočkrtované veľa vecí a že by bolo dobre si ju opäť prečítať a zopakovať si, čo som v nej našla. Priatelia, prajem každému z vás, ktorí ste sa rozhodli, že pomôžete sami sebe a tým pádom vlastne aj vašim blízkym, vašim deťom, vašim rodinám, tým, že vy sa budete cítiť lepšie, vy budete aspoň čas z dňa dobre naladený, lebo slnko nesvieti celý deň. Pomôžete vlastne každému. Není to ľahké, každý máme nejaké problémy, na každého z nás sú robené nejaké tlaky, na niekoho viac v tej oblasti, na niekoho viac v onej oblasti, ale vieme si trošku pomôcť a aspoň to, čo je v našich rukách, skúsme využiť. Tak nech sa nám darí spoločne v dobrom diele, priateľia. Ahoj, ahoj, zázračné tlačítko.